Ahojte milé nevestičky, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes budeme pokračovať v sérii o predpríprave svadby a teda o všetkých veciach, ktoré by ste mali stihnúť pred svadbou. A dnes sa budeme baviť práve o 5 mesiacoch pred svadbou. Ako vidíte, tak mám nový korona zostrih, už ma nebavili moje vlasy a práve aj o kaderníkoch bude reč v dnešnom videu. Takže ja dúfam, že ste pripravení a ideme na to. Ešte predtým, ako začnem, nezabudnite kliknúť na odoberať a takisto na zvonček, aby vám neušlo žiadne video. A poďme už teraz na to a ja sa teda vrátim k tomu účesu. Áno, 5 mesiacov pred svadbou je najvhodnejšia doba ísť ku kaderníkovi a v prípade potreby si dať skrátiť vlasy, podstrihnúť. Farbiť ešte nie, na to je ešte trošku skoro a pokiaľ vám náhodou už vyrastajú šedinky, tak samozrejme, že tých 5 mesiacov pred svadbou je naozaj dlhá doba a do tej doby vám ešte teda narastú vlasy a môže to byť vidno a tak ďalej. Takže preto nie farbiť, ale určite podstrihnúť, pokiaľ chcete mať dlhé vlasy, tak za 5 mesiacov vám zase trošičku podrastú, takže to bude v pohode. A samozrejme, že vždy je dobré si dať trošku podstrihnúť také tie dolamané a rozštepené končeky, aby naozaj boli vaše vlasy zdravé, perfektné na vašu svadbu. Ďalšou vecou, ktorú môžete robiť 5 mesiacov pred svadbou, teda bavíme sa o približne 5 až 4 mesiacov pred svadbou, je zarezervovanie si menu v reštaurácii alebo teda v cateringovej spoločnosti, z ktorej budete mať jedlo. Samozrejme, že to ešte nemusí byť úplne napevno, ale teda aspoň, aby vedeli, na čo sa pripraviť. Môžete ho zarezervovať aj teda zaplatením nejakej zálohy, alebo im aspoň teda poslať tú vašu predstavu o tom, čo by ste chceli mať na svadbe. Nezabudnite si dohodnúť cenu. Keď vy im pošlete vaše menu, alebo teda vašu predstavu o menu, oni by mali byť ochotní a schopní vám vyrátať cenu, aby sa naozaj nestalo nejaké nevhodné prekvapenie a povedia vám deň po svadbe, že budete platiť toľko a toľko a vy sa na nich pozriete, že čo, ale to ako, čo sme to mali akože so zlatom alebo čo viete, takže samozrejme, že vždy treba mať cenu. Pokiaľ vám nie sú ochotní ju poslať, vyžadujte ju, jednoducho nechoďte do toho, pokiaľ vám ani len týždeň pred svadbou nie sú ochotní tú cenu poskytnúť, dobre, takže určite si tú cenovú ponuku aj na toto jedlo vyžiadajte. Takisto na nápoje, samozrejme, alko, nealko, tak ako sme sa bavili v predošlom videu, tak pokiaľ budete mať svoje, tak nejaký ten poplatok za to, že si môžete priniesť svoje nápoje, pokiaľ budete mať od nich takisto presne ceny, presné počty a tak ďalej. Ďalšia vec je taká veľmi diskutabilná, čo sa týka časového rozostupu. Môžete začať rozposielať oznámenia. Niektorí z vás si možno povedia, že to je ešte skoro, 5 mesiacov pred svadbou, však to fakt je ešte skoro. Nebojte sa toho, pretože ľudia v dnešnej dobe jednoducho sú busy a nemajú čas, zabúdajú a tak ďalej. Rozpošlite tie oznámenia, aby mali čo najskôr zarezervovaný ten váš termín. Po prípade to aspoň dajte na tú vašu webovú stránku, pokiaľ ju teda budete mať, aby tí ľudia vedeli, že áno, vtedy a vtedy s nami rátajú a samozrejme, že žiadajte aj spätnú väzbu, že teda či prídu alebo nie, aby ste sa aj vyvedeli zariadiť nielen čo sa týka rozpočtu, ale aj celkovo zasedať si poriadok, počet ľudí a tak ďalej. Ďalší krok, ktorý môžete začať robiť, je veľmi príjemný a určite prizvite aj svojho nastávajúceho manžela a to je výber svadobnej torty. Vieme, že pekári, ktorí sa práve venujú týmto tvorbe týchto tort, tak robievajú rôzne ochutnávky. Samozrejme, že vždy sa dá dohodnúť. Ja vám nechám dole pod videom link aj na cukrárku, ktorá vám vyrobí nádhernú, chuťovo perfektnú svadobnú tortu, takže určite choďte potom pozrieť na jej stránku. A dohodnite si teda s cukrárom, alebo teda s cukrárkou, termín na ochutnávku zákuskou. Samozrejme, že vy môžete povedať, aký typ by ste chceli, aký typ tej svadobnej torty, či chcete čokoládovú, alebo ovocnú, alebo nejakú krémovú, alebo neviem jakú. A na základe vašej, povedzme, objednávky, nazvime to tak, vám ona pripraví niekoľko variantov, vy prídete na ochutnávku a vyberiete si ten váš a samozrejme aj vonkajší dizajn.
veľmi veľká pomôcka v tomto smere, a nielen pre cukrárov, ale napríklad aj pre svadobné agentúry, je, pokiaľ si vyťahnete nejakú fotografiu torty, ktorá sa vám páči, alebo teda svadobnej výzdoby, ktorá sa vám páči, a prídete za tým dodávateľom s tým, že takúto by som chcela. Oni aspoň vedia, od čoho sa odraziť, hej? Čiže to isté platí aj pri tých cukrároch jednoducho. Keď máte nejakú predstavu, nájdete si nejakú fotografiu, aby ste ukázali cukrárovi, že teda aká je tá vaša predstava a čo by ste približne chceli. Toto je veľmi príjemná časť týchto príprav. A teda, ako som povedala na začiatku, tak zoberte aj svojho budúceho manžela, určite si pochutí. A to isté samozrejme platí aj pri objednávaní koláčov, pretože vieme, že nie je len o koláče, ktoré budú na svadbe, ale takisto aj o výslužky. A samozrejme, že pokiaľ chcete nejaké špeci koláče na svadbe, ale vychádzajú možno trošku drahšie, tak ich nemusíte dávať do tých výslužiek. Jednoducho si skúste objednať do tých výslužiek nejaké iné domáce a tak ďalej. Čiže možno, že budete mať aj z viacerých zdrojov práve tieto koláče a zákusky a torty. Takže hrá sa na ochutnávky. Ďalšia vec, ktorú môžete riešiť s takýmto časovým predstihom, je zaúkolovanie vašich družičiek. Pokiaľ nemáte družičky, tak samozrejme tie najbližšie kamarátky, ktoré budú vašou pravou rukou na tej svadbe. A povedzte im, čo od nich očakávate. Hej, napríklad redový tanec, aby tam jednoducho boli, aby zbierali možno tie peniaze, keď nebudete mať starejšieho, alebo rôzne hry, aby to organizovali a tak ďalej. Hej, čiže všetky tieto veci povedzte družičkám, čo od nich presne očakávate. A takisto, toto je taká vec, že ako nevesta by to nemala vedieť a malo by to byť úplne prekvapko, ale povedzte jednej tej vašej hlavnej družičke, že prosím ťa, ty sa postaraj o moju rozlúčku so Slobodou, že samozrejme tie družičky by to mali urobiť same od seba, ale budem sa trošku opakovať vzhľadom na uponáhlanú dobu. Jednoducho je možné, že to niekomu vypadne, neznamená to, že je preto zlá kamoška, ale jednoducho doba je aká je a nemôžeme im to mať za zle, takže kľudne povedzte tej vašej hlavnej družičke alebo tej vašej najlepšej kamoške, že prosím ťa, ty mi zorganizuj rozlúčku so Slobodou a dajte jej zoznam kamarátok, ktoré chcete mať na tej rozlúčke, pretože vieme, že tých kamarátov je z každej strany niekoľko a možno sa navzájom nepoznajú, takže aby naozaj pozvala všetky kamošky vaše, ktoré chcete na tej rozlúčke so Slobodou mať. Takisto môžete začať riešiť taký ten celkový outfit a celkový vzhľad, čo sa týka svadby. Takže môžete začať vyberať topánky, spodné prádlo, popolnočné šaty, šperky a tak ďalej. Hej, všetky tieto veci sú to veľmi príjemné veci pre nás, pre ženy, takže to nebude nejaká moc veľká a ťažká robota, ale skôr si to teda užijete a kľudne teda zoberte presne tieto vaše kamošky a družičky. Takisto je potrebné si dohodnúť už make-up a vlasy, či už príde tá kadernička a kozmetička na miesto tej svadby, alebo tam, kde sa budete zdržiavať, alebo k vám domov, alebo vy prídete k nej, to je úplne jedno. Je potrebné si ich pevne zarezervovať, to znamená, že buď im zaplatiť nejakú zálohu, alebo podpísať nejakú zmluvu s nimi, každý to má úplne inak. A dohodnúť sa s ňou, že čo presne by ste chceli. A napríklad kadernička vám aj odporučí, kedy čo sa bude diať. Čiže áno, teraz vám možno podstrihne tie končeky, 2 mesiace pred svadbou vám dá novú farbu na vlasy, alebo mesiac pred svadbou vám dá novú farbu na vlasy. A vtedy a vtedy treba prísť na skúšku, na takú akože, aby si aj ona vyskúšala, že či je schopná spraviť ten účes, ktorý si predstavujete. Pokiaľ nemáte žiadnu predstavu, tak zase ona môže niečo skúsiť, hej, takže máte na to 5 mesiacov, aby ste dali dokopy svoj tím, to nazvime, a aby ste teda povedali a dohodli sa s kaderničkou a s kozmetičkou, čo presne by ste chceli. Takisto si vyberte playlist, ktorý chcete, aby sa na svadbe hral. Vieme, že väčšinou má žena a muž teda odlišný štýl, takže opäť sa spojte s vašim nastávajúcim a vyriešte playlist
pokiaľ počúvate rozličné štýly, hej, zahrnite aj štýl jedného, aj štýl druhého, aby boli obaja spokojní. Postupne si môžete pridávať do tohto playlistu pesničky, pokiaľ sa vám teda niečo zapáči a nemáte to tam, tak sa tam jednoducho pridáte. A opäť máte teda čas na to vytvoriť celý ten playlist. Takže toto bolo všetko z videa 5 mesiacov pred svadbou a teda zo svadobných príprav. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a ešte predtým, ako skončím, nezabudnite kliknúť na odoberať a takisto na zvonček, aby vám neušlo žiadne video a na budúce budeme pokračovať zase s 3 mesiacmi pred svadbou. Teším sa na vás a ahojte na budúce.